like all the people them want. Woman them a flex and the man them a chant. At the 60s style it time to come back. Draw for your bell bottom, black heel and frack. Boom shakalaka rude boy. You tell them no. Ja vás pozdravujem. Ja vás tiež pozdravujem a konečne vás vítame spoločne pri tomto prvom videu, ktoré ste určite dlho očakávali. Vítajte. Nesmej sa, pokračuj. Pokračuj. Dobre, no tak vítajte úplne. Super vás teda vítame, že toto je parádne video, na ktoré ste naozaj čakali. Na začiatok, čo chceme povedať, je prvá vec. Okrem toho, že nie všetci odberatelia sú naši známi, by bolo potrebné sa asi predstaviť. Dohodli sme sa s Lukášom, že to urobíme takou formou, že ja predstavím jeho a on zase predstaví mňa v nejakej krátkej videovizitke. Čiže toto je moje predstavovanie Lukáša. Priznám sa, že vykresliť Lukáša tak, aby som vám ho dokázal detailne predstaviť a zároveň, aby ste pochopili, čo je vlastne zač, je pre mňa skutočne veľká výzva. Hlavne preto, že ľudia ako sú Lukáš sú veľmi výnimoční a takíto ľudia sa nerodia, ale vyskytujú. A Lukáš je toho jasným dôkazom. Možno len málo kto vie, že táto anielská tvár slúžila ako predloha spoločnosti Pixar pri tvorbe postavičky Martinku Klingáča z rozprávky Shrek. Ale aby som vám teda čo najbližšie priblížil, čo je vlastne Lukáš zač, položil som si pár základných otázok, ktoré by ho dokázali charakterizovať. No a odpovede na tieto otázky som hľadal u ľudí, ktorí by ho mohli poznať najlepšie. U našich spoločných známych. U ľudí z folklórneho súboru Gymnik. Nejde totiž o to, ako ho vidím ja, ale ako ho vidí spoločnosť, a teda aj vy. Podľa mňa tancuje veľmi dobre technicky. Mu chýba taká tá mužská dominantnosť ešte. Podľa mňa sa snaží a je to veľmi dobré, ale podľa mňa môže byť aj lepšie. Akože na to, koľko tu je, tak podľa mňa mohlo by to byť lepšie. Som si, že je veľmi šikovný. Podľa mňa je to celkom šikovný tanečník, akože ja s ním nejaký vyslovený problém nemám. Môžem dať bez komentára? Talentovaný tanečník? Dobre tancujem, je to jeden z najlepších tanečníkov. Je... Tak dobre tanečník, tak je solista. Ale dobrý tanečník, máš dobrý tanečník. Dáma teda je to celkom fajn. Fajn, dobre tancuje celkom. Talentovaný. Koľko Lukáš sa ničoho nebojí, tak sa nebojí ani prezentovať. Prezentovať? Prezentovať. Sú veľmi jedinečné a významné. Pokiaľ nepovie niečo dôležité na začiatku, tak potom ho všetci ignorujú. Je to... veľmi veľká osobnosť, by som povedala. Nemôžem sa opakovať, je extra talentovaný. To je podľa mňa veľmi dobré, výborné až. Dokázal súbor prezentovať perfektne. Dokáže vždycky usporiadať svoje názory. Sú veľmi zvláštne a svojské. A taký svojský štýl. Má veľmi taký silný, hrdý hlas. Spievať je podľa mňa. Hlasný. No, niekedy by som si fakt typol, že má veľmi malé slipy. Perfektný, vlastný. Spieva dobre, ale až moc hlasná. Celkom bliaka, ale je to furt lepšie ako ja. Až moc. Teraz ho počujem, takže áno. Áno, vie spievať. Je veľmi výrazný. Môže spievať pre muziku. Tak, to je dvojsečná zbraň. Veľmi svojský. Občas je cez čeru. Niekedy veľmi prehnaný. Svojský a niekedy sa trafia aj do humorov ostatných. Je vtipný, ale iba občas. Svojím spôsobom určite je vtipný. Je vtipný. Má svoj špecifický humor. Lukáš nemá vtipnú vlastnosť. V správnej chvíli povedať správny heft. Záleží od situácie, ale väčšinou áno. je trápne vtipný. Jak som to? Trošku cynický. Že v každej situácii vie spraviť proste žart. Aj to sarkastický. Je vtipný do istej miery. Je veľmi špecifický a tí, ktorí to nechápu, majú veľký problém. To nikdy neviem zhodnotiť. Nikdy som sa na tým nezamýšľala. Čo je vyššie štádium od Kasanova? Tak nie je to môj typ, ale celkom pekný, no. Nie. Rozhodne nie. Tak záleží od ženy. Neviem. Tak každý má iný vkus. Je atraktívny, než karedý. Podľa mňa by to iba chcel. Pre určitý typ žien je určite atraktívny. Nemala som šancu si to všimnúť. Dala by som si povedať, no, keby bol mladší. Je to trendsetter. Mastodont. Že on nos odzakadľuje iné jeho veľkosti. Napríklad netopiera. Taký priemerný, než moc. Neviem, malý, veľký. Neviem, taký priemerný. Je poriadne zahnutý. Jeho účest je taký normálny. Žiaden nemáva tam proste vrabšie hniezdo. Mal by sa ostrihať. Si myslím, že nevyzerá vôbec dobre. Mal by ísť za plastiku. Jedného sestru má. Sestru má. Myslím, že dvoch, o ktorých viem. Sestru a brata. Viem, že má sestru. Podľa mňa všetko. A to otázku ti neviem odpovedať. Netuším. Sestru? Jednu? Má sestru. Paulínu. Minulý mi povedal, že je adoptovaný, takže teraz neviem. Ale to si asi robil srandu. Nie, hore. Z obce nejaké od Žiaru nad Hronom. Neviem, fakt, ty kokos. No, to ti nepoviem, neviem presne. Počkaj, nie, hore, kokos, čo to je? Teraz si na to neviem spomenúť. No, dobrá otázka, Lukáš z Banskej Bystrice. On je... nie tam okolo Hrona niekde, on tancoval v Hrone, myslím. Toto musíme ešte dať, že raz na to musím spomenúť, na tú dedinu, teda na to mesto, čo to je. Z diery Slovenska, zožiar na tom. Viem, že Lukášov pôvod je niekde tam z Horehronia, či niekde tam, ja neviem, odkiaľ je presne, vôbec. Zo Žiaru nad Hronom, pokiaľ viem, presne neviem. Ježiš, áno, furt to dávajú na počasí, to mi furt hovorí, to je tá... Niečo s líškou, či Lovčica Trubín! No, robí si doktorát. Niečo s vodou. On teraz si robil doktorát, sa mi zdá. Ale áno, niečo študoval. Prirodovedu alebo niečo také. No tak je to doktorát. Ešte študuje? A čo študuje? Tebe sa povedal, že niečo s vodou. Ty kokos. Dobre. Geológiu? Myslím. Nemám ani páru, ale viem, že je na doktorandskom štúdiu. To nevie podľa mňa ani on sám. No, mohli ste teraz vidieť, že čo všetko ten môj dobrý kamarát na mňa má a teraz takto ja vnímam jeho. Natáčame? My sme sa s Tomášom na začiatku dohodli, že túto videovizitku spravíme ako taký roast toho druhého. Tomáš žiadny humor nemá, tak poprosil iných, aby ten roast spravili prakticky za neho, čo ste mohli vidieť v predchádzajúcej ukážke. Pri tvorbe takéhoto roastu sa treba sústrediť na človeka, zistiť si o ňom úplne všetko, o jeho úspechoch. Za Tomášom žiadne úspechy nevidieť a tak prejdeme rovno k tomu, ako vyzerá. Keď sa pozriete na krčmové fotky, tak zistíte, že sa často prezentuje ako veľký drsňak. Alebo ako macher. Alebo ako diabol. V skutočnosti však vždy vyzerá iba takto. No len sa na neho lepšie pozrite, veď ten vyzerá, ako keby mal doma pamätnú izbu spodka Miklo Leníka. Jeho veľmi zlou vlastnosťou je meškanie. You're late. A wizard is never late. To je vlastne dôvod, prečo nám to tak dlho trvá s tou úvodnou časťou. Ja ťa pozdravujem. Ja ťa pozdravujem. Ja ťa pozdravujem. Ja vás všetkých pozdravujem. Ja vás pozdravujem. Medzi jeho prednosti patrí presvedčať ľudí o svojej pravde. Raz dokonca aj sám seba v zrkadle presvedčil o tom, že je krásny. You're an attractive man for your age. I am an attractive man for my age. You have a lot to offer a woman. I have a lot to offer a woman. Netrvalo dlho a jeho priateľka Kika mu na to prišla. Nakoniec reagovala takto. Šmam je naozaj nesympatický. Je to miestny inštrumentalista. Pod tým sa rozumie, že vie hrať na rôznych miestach, ako napríklad pri radiátore, na stoličke. No zatiaľ viem iba toto. No a občas ho pustia aj na nejaké to vystúpenie. Zakaž sa! Košoľa ti trčí! Tu vidíte jedného skvelého muzikanta, ktorý by raz chcel byť youtuberom, no a v pozadí je Tomáš. Ako ste si mohli všimnúť, Tomáš hrá na harmonike. Keď vám to dobre s takou harmonikou ide, tak to môžete dotiahnuť až do orchestra. Tomáš ale ten svoj čas doslova prespal. A teraz, keď niekde hrá, tak sa radšej schováva za talentovanejších muzikantov, popri tom kecá a len tak klepe prstami po harmonike. Tomáš pracuje ako projektový manažér a tí sa musia vedieť hlavne efektívne rozhodovať. Sirs, another insurance company is going under. Now determining most prudent move for insurance company. Popri tom musia zvládať aj multitasking, a to nie len na záchodoch. Tomáš má aj veľa priateľov a kamarátov. Dôvod, prečo sa obklopuje tak veľa ľuďmi, je ten, že si nechá rád pripomínať, aký je skvelý a úžasný. People who are agreeable. Za jeho chrbtom však všetci o ňom hovoria. Je dosť nesympatický. Kritschmutz, nicht sympathisch. Strašne nesympatický človek. Spoznal som ho vďaka súboru, no a keď s ním strávite dosť veľa času, tak vám príde ako veľmi otvorený človek, ktorý vám musí naozaj všetko povedať. Tak som si povedal, Reku, že ťa pozdravím z Trenčína, z ktorého práve odchádzam od detka. A idem na vlak a chcel som ti popriať pekný deň. Občas je aj celkom zábavný. Ja som sa stratil. Ale nakoniec je pre všetkých aj tak vždy len... Nie je taký trochu nesympatický. Veľmi, ale veľmi nesympatický harmonikár. Taký nesympatický, no akože... Taký katastrofálny človek. Potom, ako som ho už dosť dlho poznal, tak ma celkom prekvapil s tým, že chce so mnou robiť kariéru youtubera. Dosť dlho na mňa tlačil, dlho ma prehováral, až som mu nakoniec povedal áno. To bolo pred rokom a pol, kedy sme vlastne zistili, že musíme zlepšiť svoj kontakt s kamerou. Pretože u Tomáša tam to bolo katastrofálne. Po pár mesiacoch sa to už začalo zlepšovať. To uľaví. No a pred pol rokom sme sa dopracovali až k tomuto. Vidíš, aký som prirodzený pred kamerou? Úplne mi to v hlave beží, čo by som ti povedal, zdelil. Ale stále preberám, aby to nebolo trápne a súpe. A ono je to trápne a súpe. Podivu. Ide mi to? Hovor. Takéto pokyny od režiséra mám rád. Napriek všetkým jeho chybám a nedostatkom sa to ale s ním občas aj dá vydržať. Dobre, čiže keď sme sa už predstavili my dvaja, bolo by na mieste predstaviť aj toto auto, na základe ktorého sa volá vlastne aj náš YouTube kanál Štúdio 1203. Je to od vozidla Škoda 1203 a bližší detail naňho nám dá Lukáš. Čo si o tomto aute môžeme povedať, to si môžete aj zistiť na internete nejakými tvrdými faktami, odkedy dokedy sa vyrábal, aký má objem motora a podobne, že jazdí na štyroch pneumatikách. To sa naozaj dočítate všade a takéto veci vám nebudeme hovoriť, pretože to je podľa nás zbytočné. Čo sme sa ale my dozvedeli o tomto aute, to sme si tvrdo zapísali do svojich papierov a to vám teraz ukážem. Naše vedomosti o tomto aute sú veľmi plitké. Ale tak či onak sme zistili pár skutočností o tomto aute. Toto auto má spotrebu ako ožranisko na východnej v sobotu večer. Preto musíme na 10 km tankovať nie raz, nie dva, nie tri, nie štyri, ale až 5 krát. Tankujeme tak často, že na miestnej pumpe nám už dali vlastnú pečiatku do zákazníckej karty. Autám sa síce nerozumieme, ale sme IT profíci, preto sme prepojili auto so smartfónom. Naša apka zatiaľ zvláda jednoduché úkony, ako je napríklad otváranie zadných dverí, sťahovanie okien, zapnutie svetiel, otvorenie dverí vodiča. No dobre, takže predstavili sme si naše štúdio a teraz je potrebné niečo povedať o tom, že prečo vlastne sme išli na YouTube. Dobre, čiže ten hlavný dôvod, prečo sme sa rozhodli ísť robiť vôbec nejaký kanál na YouTube, bolo, že dostal som sa k takémuto autu a dostal som sa k takémuto človeku. Len človek. To sú dve kombinácie, ktoré išli dokopy a povedal som si jedného dňa, že Lukáš, keď sme na sklonku našej folklórnej kariéry, nebude ti za tým všetkým ľúto? Nechceme si spraviť nejaký vlastný festival na kolesách, kde budeme mať vlastné ubytovanie na kolesách, budeme neviazaní, môžeme ísť kamkoľvek a budeme mať vlastné štúdio, kde môžeme robiť zaujímavé rozhovory s ľuďmi, pre nás zaujímavými. Môžeme ísť kamkoľvek, kde chceme. Keď sa nám to pokazí, dokážeme to opraviť, však máš dobré poznámky, dobré znalosti o tom. Poďme do toho. Ja som na to odpovedal, že v žiadnom prípade. Ale Krčmo je taký... manipulátor. Dokonca. Že ma presvedčil na to, že poďme do toho a potom som už za to bol všetkými 10 a potom aj ďalšími 10. Takže určite sa na to teším, že ako toto budeme robiť. Teraz asi by bolo dobre povedať, že ako často by sme chceli dávať príspevky, nejaké updaty, keďže už ste mali dosť tých ďakovačiek. Takže aký je plán? No, keďže obidvaja sme zamestnaní a pracujeme, máme ešte aj kopec voľnočasových aktivít, ktoré nám zaberajú veľmi veľa voľného času, tak vieme, že sa tomuto nebudeme môcť plne venovať na 100%. Ale chceme dodržovať určitú pravidelnosť a tak sme si povedali, že každé video nové budete môcť vidieť aspoň raz za mesiac. V tom prípade, že by sa vás nazbieralo veľmi veľa, že by sme boli až takí úspešní, že by sme atakovali tisíce a 10-tisícové hranice subscriberov na YouTube, tak určite premýšľame nad tým, že by sme tú frekvenciu zvýšili, ale minimálne s tým, že teraz chceme to nechať na ten jeden mesiac. Ja ťa len doplním, že tú frekvenciu zvýšime až vtedy, keď nás to vlastne bude živiť. Dobre, ja si myslím, že na túto časť sme až neobvykle moc rozprávali. A poďme k tomu nejak tým výletom, hej. Toto asi, neviem, či bolo alebo zaznelo, že chceme robiť nejaké tie výlety, ok, fajn, ale ten najväčší cieľ, kde by sme raz chceli dojsť, zatiaľ chceli dojsť s týmto autom, je... Paríž. Tak. Je to celkom diaľka a práve týmito výletmi sa chceme na to pripraviť, ako vedieť to auto obhospodáriť, ako sa vedieť s ním naučiť žiť a v ňom žiť, takže žiť na cestách. Uvidíme, že čo nám to prinesie a či sa tam naozaj raz dostaneme. A v konečnom dôsledku, ako by mladí povedali, bude to úplne epické, keď dojde kus železa pod kus železa. Myslím tým iPhone, aj keď viem, že už sa tam nedá ísť akože normálne. Dobre, ale aby sme išli úplne malými krokmi, tak našu prvú cestu sme sa rozhodli, že si spravíme do Vojky nad Dunajom. Prvý dôvod bol ten, že sme tam boli prvýkrát, aby sme tam nazbierali nejaké náhradné diely z náhradnej Škody 1203, aby sme vylepšili túto našu. No a druhý dôvod je, že potrebujeme niečo upraviť na tejto 1203. A keď si môžete všimnúť, toto auto je v podstate zatiaľ dodávka a my sa z neho chystáme urobiť mikrobus. OK, dáme to.